Dôverný nepriateľ je zaujímavý nový projekt, akýsi prípad žánrového filmu. Je to vlastne taký mysteriózny thriller, ktorý sa odohráva v súčasnosti. Sú tam vlastne až také skoro sci-fi prvky, pretože je to film o umelej inteligencii, o dome, v ktorom žije jedna rodina a vlastne systém, ktorý vám chrániť, sa obráti proti ním a dôjde k rôznym konfrontáciám. Takže myslím si, že zo žánrového hľadiska to bude taký zaujímavý príspevok v programe. Čo je to vlastne za dom? Prečo ho postavili tak ďaleko? Aby sa o tom systému nikto nerozvedel. Zuzanko, budeš první ženská na svete, o ktorú sa stará jej vlastne barák. Ani nevíš, co ti čeká. Stačí, když zmáškneš tohle a vdechneš našemu domu život. To zní trochu desivé. Môžem požiadať o definíciu tohto tvaru? Neželám si, aby si sa na mňa pozeral, keď pracujem. Vaša požiadavka je v protiklade s prioritou systému. Tak, inteligentní dům, říkáte. Já bych z toho byl asi nervózní. Dneska nikdy nevíte. Kdo se skrz něj může dívat? Byl někdo u domu? Asi hubář, ne? Čakaj, nie. A čakaj, to nie je len počítač. Cez sieť sa tam predsa môže dostať ktokoľvek. A přes naší ochranu sa nikto nedostane. A čakaj, je niekto ešte lepší ako vy? Je to, ako by ma zvádzal. Kdo by sa do vás nezamiloval? Váš dom má naozaj v rukách. Len váš muž. Ty si ten dom naprogramoval aj na to, aby ma obťažoval? Cože, dům? Suzana, prosím tě, to je absurdní. Je naprogramovaný, aby se o tebe staral. Je to strašidelné. Máš se prečo o mě starat? Zvláštne stretnúť sa s umelou inteligenciou, však. Čo si pýtaš?